Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa a mimochodom, ja som tiež youtuber na kanále Markus Jado, odoberajte ho. Jak sa prepína kamera? Tak, kde sme to práve? Dúfam, na Venuši. Nedá sa mi tu položiť raketa. A prečo? Takže postavíme plochu a letíme ďalej. A už letím konečne na mesiac. Tak ideme priamo hore. Sme v rakete. No, práve letím na ten mesiac a dúfam, že tam doletíme. Mercury, dáme mesiac, alebo no mesiac, launch a ideme na to. Dostali sme achievement, či? No, dostali sme achievement. To je super, že sme dostali achievement. A za chvíľočku sme na mesiaci. A už sme tu, už ho vidím. Sme tu. Áno, sme tu. Tu je strašne veľká gravitácia. Ó, tam sú aj dedinky. A tam sú mimozemšťania. Ja toto hrávam už strašne toto hrám prvýkrát, pardon, lebo ja natáčam na tablet, no už idem natáčať na telefón. To je strašne nízko. A oznamujem kanál Markus Jado. Možno sa z Bruta podržitko 115 dáme dokopy. A dáme sa aj dokopy. Dokopy sa dáme. Čo? Dobre. No, práve. Čo? To čo je? Glass? Ty vole. Čím sa vypína? A čo mám urobiť? Čím to mám vypnúť? Takže idem preskúmať túto dedinu a potom ešte preskúmame nejaký ten mesiac. To nemajú... A tam je nejaká centrála ešte. No. A čo to je? Tu je nejaká stopa. To je stopa po mne.
Ja idem preskúmať celý mesiac radšej a či tu nemajú niečo ešte v tých barákoch, ale isto. No. Idem preskúmať mesiac, isto tu v tých barákoch nič také zaujímavé nemajú. Je divné, že na mesiaci je voda a pestujú tu. Však to je iba na zemi. Ale voda. No poďme ešte ďalej preskúmavať ten mesiac a dúfam, že to čoskoro nájdeme aspoň nejakú veľkú stavbu. A tu sú diery po meteoritoch. Wow, ale sú fakt veľké. Takže čo si vezmeme? Že by sme tu niečo vyviedli. Dobre. Ale čakajte. Také dve super TNT. Vyskúšame ich. No. No. Čo máme ešte tuto? Toto je také. Nie. Takže. Nie. No, takže. Protection 4, Fire Protection. Dobre. Asi najlepšie enchanty. Škoda, že tu nemajú netherite ingot. Lebo to je stará verzia. Už vidím prečo. Unbreaking. Ale za to sú tu fakt modované veci. Fakt. Mending. Jaj, tam máme nejaké bomby. Tak si zoberieme tie najlepšie bomby. Odpálime Little Boy. Hej, ale veď na to niečo potrebujeme. Ale čo? To je bedrock. Ale... A dedina je na kompletku zničená. No, takže teraz si síce zoberieme iba... Ja odpalím tieto dve TNT. Tak. Jedno položíme sem. Potrebujem na to samozrejme, že flint testy. To, čo máš bedroku zapalovať. Viem. Tak. Zoberieme si flint steel. Ale ja si to chcem odpaliť. Ja to viem. A zdrhám. Elektrikou. To nejde. Pardon, stala sa menšia chyba. To ide Max s Levrom.
Potrebujem na to lever. Slušný výbuch, ale... Poďme skúšať to žlté. Poďme to žlté vyskúšať, že koľko bude mať, koľko hento. Tak. Ja neviem, čo mám robiť. Akože ani toto není taký slušný výbuch. Oproti hentam, čo je tá jama, tom sa žiadne TNT nevyrovná. A sú diery po meteoritoch. Čím sa šprintuje? No, práve tu lietam pomyslieť si, či tu nenájdem nejakú nejaký veľký proste, ako by som to nazval, nejakú veľkú stavbu. Našli sme tu dedinu, ale už nič iné. To je mesiac. Ja už najprv pôjdem dole a najprv pôjdem na zem. Najprv pôjdem na zem a potom... Nič nepočujem. Tak. Konečne som na svete zasa, na normálnom svete. Toto bolo všetko. Majte sa krásne a čus.